dobrý deň, vítajte pri novej epizóde relácie Teraz takto s Súdna moc na Slovensku čelí kritike. Presnejšie minulý týždeň, týždeň dozadu. Premiér Fico vytkol sudcom Najvyššieho súdu, že rozhodujú nezákonne. Presnejšie on to nebol ani Robert Fico, sú to rozhodnutia ústavného súdu, ktoré povedali, že istí sudcovia Najvyššieho súdu rozhodovali opakovane vo viacerých prípadoch nezákonne. Príbeh, ktorý vám dnes vyrozprávame, je príkladom toho, že tá súdna moc uh, môže vyzerať jej rozhodovanie zvláštne nielen v prípade sudcov Najvyššieho súdu. Mojím hosťom v štúdiu je dnes podnikateľ Jozef Brhel Mladší a hovoriť budeme o jednej z politicky exponovaných kauz, ktorá sa začala vyšetrovať na základe už známeho Pexesa Veroniky Remišovej. Dobrý deň, pán Brhel, a vítajte. Pán. Ja som to povedala tak veľmi v skratke, ale v úvode poviem, že kauza Mýtnik, to je tá vaša kauza, kde ste obžalovaní aj vy, aj váš otec, podnikateľ Jozef Brhel starší. On bol obžalovaný prvý, potom ste boli vy, k tomu sa dostaneme, ako tá postupnosť išla. A sudcom vášho prípadu je momentálne sudca Jan Hrubala, čo je zo okolností aj šéf špecializovaného trestného súdu. A ja vidím, že vy máte pred sebou viacero dokumentov, s ktorými ja už som sa tiež mohla čiastočne oboznámiť pred reláciou v rámci prípravy, ktoré poukazujú, že aj... V tom vašom prípade to rozhodovanie vyzerá zvláštne, aspoň zvonku pre mňa ako pre lajka. Poďme si v skratke povedať, o čom tá kauza je. Nemusíme ísť veľmi do detajlu, aby sme mali čas sa venovať vlastne rozhodovaniu e, orgánov vo vašom prípade. Čiže poďme na jeseň roku 2020, keď Ludovit Mako, vysoký to predstaviteľ finančnej správy vtedajší, dal trestné oznámenie v kauze Mýtnik. Ale tam ste nefigurovali ani vy, ani váš otec. Ak dovolíte, úplne na začiatku. Igor Matovič ako nový premiér Slovenskej republiky po vyhratých voľbách z pozície vlastne najsilnejšieho predstaviteľa štátu vstúpil do parlamentu, ja len pripomeniem divákom, kde uviedol voči svojim politickým oponentom, a teda hlavne strane Smer a Robertovi Ficovi, ľuďom spájaných s touto politickou stranou a osobou Roberta Fica, že majú šúchať nohami a majú očakávať NAKU. Tým vlastne verejne deklaroval, že má NAKU povel. Verejne deklaroval, že vlastne aktívne vstupuje do vyšetrovaní uh, orgánov či trestnom konaní a v podstate de facto zaveril na plnenie politického zadania. Ako si správne uviedli, uh, boli určité zoznamy osôb, ktoré roky boli spomínané cez rôzne médiá, že mali byť údajne nejakí mecenáši. No, keď sa sponzori, povie Pexeso, každý vie. Sponzor, áno, presne tak, Pexeso. Čo môj otec tým, že viac ako 10 rokov sa o ňom píše, že má byť teda, čo, je človek, ktorý má byť spájaný teda s stranou Smer, s pánom Robertom Ficom, tak sa dostal zrejme na úplne popredie toho zoznamu. A čo následol, ako si uviedli, pán Mako, ktorý dneska v podstate má nálepku, že je univerzálny kaucní, pretože chodí vypovedať viac ako 80 skutkom, ktoré si akože pamätá detálne spred 10 rokov. To Nechce je keď by... má niekto takú geniálnu pamäť, 80 možno, skutkov do detailu. Možno úplne nemá, možno, že mu to niekto pripomenul. máme tu aj ten prípad tej chatky pod lesom v Lamači. My sme preukázali na súde tento, tento dôkaz a konkrétne pani Vyšetokra Barčáková, ktorý tedy mala vlastne výsluch na súde, špeciálnom trestnom súde v Banskej Bystrici, v našom prípade mýtnik. bola to naša vyšetrovateľka, ktorá pôvodne z, vlastne zniesla obvinenie aj voči môjmu otcovi. A na tom súde potvrdila strese, že áno, prebiehali v tejto chatke vypočúvania tzv. spolupracujúcich osôb, ktorí ja sa zúčastňovali. Ja len doplním, silajala. lebo vy ste v tom veľmi doma, naši diváci v tom tak doma nie sú. Pani vyšetrovateľka Barčakova je tá, ktorá pripustila, že sa vypočúvali mimo štandardných procesov. Ono to nebola chatka, je to, je to výlka vlama, či mimo zákonne určených priestorov. To je uh, ten spis číslo 80, ano. o ktorom ja som už v tejto relácii hovorila, že bol založený účelovo na to, aby sa do ňoho sústredovali výpovede jednotlivých kajúcnikov, k jednotlivým prípadom. Je asi takýto hrubý a naozaj tých výpovedí je tam kvantum. Neboli pritom advokáti, obža, teda obvinených ešte v tom prípade. Nemali možnosť do toho nejako zasiahnuť a len dajme záver, že ako to je teraz s vyšetrovateľkou Barčakovou a, a s týmito praktikami? Pani Višukova Barčáková uh, bola ešte usvedčená z jednej mimoriadne závažnej veci a to, my sme ako obhajova predložili na súd legálne vlastne získaný dôkaz, je to náhravka, ktorú vy, uh, vykonala inšpekcia policajná, kde zachytila rozhovor medzi vtedajším riaditeľom Národnej kriminálnej agentúry pánom Dankom a šéfom vyšetrovateľom pánom Čurilom, ktorí sa rozprávajú o uh, pani Barčakovej a jej práci a konkrétne hovoria, že Monika, pani Barčaková, zmarila jarový výsluch Fera. Čo to znamená? Monika Barčáková, ktorá vyšetrovala kauzu Mýtnik, podľa nich zmarila výsluh Jaroslovi Vereščákovi, ktorý vyšetrovala kauzu Sumera, vy. ktorá sa týkala uh -huh. pána, pána Fica. Výsluh Fera, Fero je pán Imrece. Prečo je to dôležité? My sme dopytovali od pána proklata Repu, aby objasnil, z akých okolností pán Imrece bol vlastne vybratý z väzby. Konkrétny termín 10. júna 2021. A čo, aké úkony si boli robené? Doteraz to nie je vysvetlené, avšak podľa tejto náhravky si ho mala teda údajne pani Barčaková zobrať ku sebe a pripravovať si ho na výsluh, ktorý sa potom v tejto veci v mítniku, mm -hmm. ktorý sa následne konal na druhý deň už potom oficiálne s obhajcami aj môjho oca. A však zoberme si teraz aj na to, čo sa vlastne udialo, že pani Mrce sa nám objavila na ten druhý deň s 15 stranami poznámok. To si má v base napísať 15 stran poznámok sám cez noc. A ešte zakončiť ich slovami, že som teraz unavený a ja prosím prestávku. Takže toto sú mimoriadne závažné okolnosti. My sme uh, podali trestné oznámenie, toto trestné oznámenie bolo prijaté. Zároveň uh, súčasťou trestného oznámenia je aj uh, falošný nepravdivý znalecký posudok, ktorý sme preukázali na súde. To je jediný dôkaz, ktorý si vlastne voči nám objednala Národná kriminálna agentúra pod dozorom špeciálnej prokuratúry na čele s pánom Lipšicom a dozorom prokurátorom pánom Repom. My sme na súde absolútne rozbili tento znalecký posudok zo strany dneska už môžem povedať podvodníka z Jelinka, pretože ako sme už aj mediálne uviedli. Ja by som poprosil, nehovorme podvodník. Ako, viete, tak sám, sa, sám sa usvedčil z trestného činu uh, nepravdeznávodského posudku, pretože sme cenníky. Ale my nie sme sudcovia ani vyšetrovateľa, nehovorme to takto. Ďakujem. Dobre. A pán uh, Jelinek, totiž to použil cenníky, ktoré v tom čase nemohol mať, nakoľko my sme oslovili do spoločnosti a vzhľadom na to, že nechcú mať nič spoločné s trestnými pána Jelinka, tak nám poslali kompletne nemelé vlákno a z neho vyplýva, že pán Jelinek nemohol disponovať cenníkmi v roku 21 od firiem, ktoré vtedy neexistovali. A poslali mu to v roku 23. Takže to je veľký problém pre pána Jelinka a zároveň aj pre páni Barčaku, pretože pán Jelinek na svoj obahu na súde uviedol, že nemal kompletný prístup k spisu, tak ako my sme poskytli kompletný prístup k spisu k znalcom Slovenskej technickej univerzity, ktorí uh, prišli v znalackom skúmaní na to, že nebola spôsobená škoda Slovenskej republike, ale naopak, týmito systémami zo spoločnosti Alexis, Slovenská republika dosiahla zisk. Ja to len približím um, poslucháčom, že dnes napríklad aktuálne sa hľadá 1,5 miliardy eur v štátnom rozpočte Slovenskej republiky. Volá sa to balík opatrení. Čiže niekde proste vláda musí... Treba nájsť. Treba nájsť, niekomu treba nejakom rezorte možno zobrať, prípadne zvýšením daní nám všetkým. Tieto systémy v spoločnosti Alexis, ktoré, spoločnosť, ktoré Slovenská zakúpila, priniesli viac ako 1,5 miliardy eur v vyššom výbere daní, volá sa to znižené daňové medzery. A teda, keby tie systémy nezakúpila Slovenská republika. Tak dneska sa nerozprávame o sume 1,5 miliardy eur, ktorá chýba, ale 3 miliardy a viac. Keď hovoríme o Alexis firme, tá je zaujímavá z toho momentu, že Alexis je Michal Suchoba, jeden takisto zo so známych kajúcnikov. Ale čo je zaujímavé v tom vašom prípade, že vo vašom prípade žiadni kajúcnici nefigurujú. Uh, najprv ja sa vás opýtam, aké je vaše postavenie k tomu Michalovi Suchobovi, respektíve k firme Alexis, keď hovoríte, že firma Alexis vystupuje ako keby vy za ňu. Vy ste v jej orgánoch ako nejaký štatutár, nie, nie ste som pokiaľ viem. Orgánoch. Ja som bol investor, ktorý investoval do platformy, ktorá sa volá Aladin. S tým zánom Michal došiel v roku 2012 a ponúkol mi v podstate investovať do o, takéhoto technologického diela, ktoré mal v tom čase už odskúšané pre jednu súkromnú poistňu, čiže bola tam už, nazýva sa to, že market validity, čiže bola tam už nejaká, nejaká komerčná, komerčné overenie fungovania tohto produktu. Toto napríklad tiež nespomenul dotyčne znalec Linek, čím znížil vlastne umelo hodnotu svojho znaleckého posudku. Ale aby ja som vrátil Michalovi. Čiže Michal prišiel s tým, že má takýto výborný nápad, má už časti odskúšaný a chcel by teda ho ďalej vlastne rozšíriť vo svete a prišiel za mnou a opýtal sa ma, čím by som vedel pomôcť túto firmu budovať ďalej a predať ju zahraničným investorom. A tomu som sa venoval. A prečo hovorím teda konkrétne o tej štruktúre? Minulý rok rozhodol Súdny dvor Európskej únie o tom, že Amazon bol v spore s Európskou komisiou. Hovoríme o Amazone, o tom veľkom áno, internetovom Amazon, predajcovi. Áno, tak. áno, e-commerce predajca, ktorý na svoje Európske biznisy proste tiež si založil určitú štruktúru, aby ochránil, volá sa to, že majetko je práva k intelektuálnom vlastníctvu. Čiže nejaký software. Takisto ako my s Michalom sme sa snažili ochrániť software platformy Aladdin, tak Amazon si ochráňoval svoje dielo. Um, minulý rok rozhodol súdny do Európskej únii, že Amazon a jeho štruktúra je legitímna, legálna a predstaviteľový štandard. A my máme ja som teda dal vypracovať znalský posudok a doložil sme ho do spisu. Je vypracovaný francúzským profesorom z Univerzity v Lyon. Je to medzárodný expert na oblasť ochrany majetkových práv, intelektuálneho vlastníctva. A ten uviedol, že štruktúra Alexis bola identická so štruktúrou Amazonu a vylúči legalizáciu. Uh -huh. tá, to Lebo je vy ste, vlastne, aby sme to povedali, vy ste obvinení z legalizácie, áno. presne. Eh, obžalovaný, áno z legalizácie. Dobre, čiže... Ale vrátim sa, ak dovolíte, k, to, k tomu, k tej tomu chova, prečo nie sú v mýtniku, čo sa týka Brhala. No nie sú preto, lebo sa nechcú priznať k trestnému činu, ktorý nespáchali. Nechcú si zdobaziť za niečo, čo neurobili. Čiže bolo, prebehlo dokazovanie, mali sa výpovede na súde. Mako, Čech, Imrece, Suchoba. Do jedného vylúčili škodu Naopak, potvrdili zisk pre Slovenskú republiku. Sám imrece tvrdí, že si dal urobiť cenovú analýzu v tom čase, keď mu suchoba vlastne ponúkal tieto systémy a prišiel na to, že tie systémy od suchobu sú pre štát výhodné, pretože zistil, že sú zmluvy na ministerstve financií s inými spoločnosťami, ktoré sú aj za vyššie ceny. Zároveň imrece vylúčil, že by, že by porušil zákon, doslova povedal, že postupoval v zákona, čo sa týka obstarávania, čiže použil zákonnú výnimku z verejného obstarávania. Pripomínam, že rovnaká zákonná výnimka bola použitá v Českej republike pre systém obdobný, ktorý sa volá EET, tržeb, kde Česká republika zakúpila tento systém za oveľa viac peňazí, na Slovensku to bolo nejakých 46 miliónov eur, v Čechách to bolo cez miliardu českých korún. České úrady preverovali tento postup takisto a prišli na to, že postup bol zákonný a tieto systémy boli prospešné pre Českú republiku. Čiže čo z toho vyplýva? Buď teda české úrady prepásli úplne storočie, keď to tak môžem povedať na nesene, alebo slovenské úrany konajú na základe politického objednávky Jura Matoviča a Daniela Lečica. Vráťme sa, teraz, presne, uh, mali sme taký malý exkurs do toho, že ako znalecké posudky vyzerali, uh, to porovnanie, to je všetko fajn, myslím, že to ozrejme tú podstatu toho príbehu, ale my tu dnes nehovoríme o tých dôkazoch, ktoré sú, my tu hovoríme o tom systéme, ako to celé, to stíhanie funguje. Je to politicky exponovaná kauza, táto vaša. Uh, vy tam máte pred sebou uh, vytlačené z uh, aktualít Jeden článok. Ten článok je z roku, 20, z roku 2022, ďakujem pekne. Je to z festivalu Pohoda, je tam diskusia, kde sa bavili, ten titulok sa volá Či vieme potrestať našich ľudí. To znamená ľudí okolo Roberta Fica. No iste, naši ľudia, je úplne jasné, o kom hovoríme. Rok 2022, je to stále vláda, v ktorej ešte stále bol Igor Matovič ako minister financií. Na pódiu tam sedí, ak sa nemýlim, Daniel Lipšic. Sedí tam váš sudca, teda sudca vášho prípadu, pán Hrubala, sedí tam pán Daňko Znaky. A nejakým spôsobom tá diskusia bola pomerne zvláštna. Skúste uh, povedať, ako ste ju vnímali vy, v tom, ako sa títo ľudia vyjadrovali o trestných kauzách a o tom, ako postupovať v podobných kauzách, kde treba, že odsiať tých našich ľudí. Ak dovolíte, chcem vieť do kontextu, čo sa dialo v tom čase priamo. Priamo v tomto čase predseda Špeciálneho trestného súdu, pán sudca Jan Hrubala, rozhodoval o prijatí obžaloby voči môjmu otcovi. Ešte keď si uh, spomínali v úvode tie nezákonné postupy určitý pre orgán či konaní, tak napríklad môj otec uh, bol 10 mesiacov vo väzbe a mal potvrdenie z väzenskej nemocnice, že je práce neschopný, keď ju opúšťal. Uh, následne požiadal pána Zorov prokurátora Repu, aby mu možno naštudovať si teda spis a obžalobu a vyjadriť sa k nej. Ale respektíve, pardon, ešte bola vlastne spisu. Pán Repa, to bolo 14. február roku 22, urobil to, že zamietol to otcovi a okamžite na druhý deň utekal na Banskú Bystricu, aby podal proste obžalobu uh, pánovi Hrubalovi. Prečo je to dôležité? Porušuje to základné ústavné práva na obhajobu môjho otca, ale zároveň v súvislosti s pánom Hrubalom uh, musíme konštatovať, že pán Hrubala verejne uh, deklaroval, že patrí medzi súdcov, ktorí rešpektujú veľmi prísne uh, právo na obhajobu každého obžalovaného a nepríjima obžaloby, pokiaľ z objektívnych dôvodov si ich obžalovanie nemôže naštudovať. Tak povedz mi, aký objektívnejší dôvod na naštudovanie obžaloby vo spisu je, než keď vám väzenská nemocnica potvrdí, že máte ťažkú diagnózu, máte lieky a nemôžete proste si tu uh, mm. ten spis naštudovať. A následne, keď teda chcete, že áno, teraz som pripravený to naštudovať, tak dajte mi pár dní, tak repa vám ich neumožní. Tam je vidieť jeho úsečnosť, je vidieť, že koná zaujato ale len plne politickú objednávku svojho šéfa Daniela Lipčica. Čiže ja sa teraz pýtam, chodíme tretí rok na súd, tak tých pár niekedy by ocovi dal, aby si mohol naštudovať ten spis. Čo o čom by to rozhodlo? Aký by to mal pívať? Žiadny. Ak dovolíte, tak budem pokračovať ďalej v zmysle. Áno, toho poďme, festivalu. poďme to presne povedať, lebo tam tá časová súvislosť je taká, že to je na práva. festivale sa ľudia, ktorí priamo stíhajú a, alebo súdia tieto prípady, aj váš, sa rozprávajú o tom, že ako, verej, ako sa dá potrestať našich ľudí a v zápäti vy máte potom výstup v podobe konania vášho zákonného sudcu Jana Hrubalu. Pozrite sa, my sme da, uh, požiadali znalcov z Technickej univerzity, technickej univerzity preskúmať spôsob, akým vlastne ľudom povedané, tá tohoželá pristála na stole pána sudcu Hrubalu. Dovolite, ja tu mám aj záver tohto nálezu a myslím, že to je veľmi, veľmi dôležité aby teda uh, to, uh, som mohol ak... možno citovať ten záver. Určite ho budete citovať, ale ja len vysvetlím našim divákom, že teda uh, obžaloba, ktorá príde na súd, uh, je nejaký systém, ako sa to prideľuje tým Jednotlivým súdom, je to, pre, je tak... to deklaruje, deklaruje sa, že musí byť náhodný výber. Aby, aby bolo presne tak. Uh, vy máte posudok, ktorý spochybňuje dodržanie toho náhodného prideľovania. Ja vám otvujem nálezom znalcov. Nech sa páči. Náci teda na záver píšu. Na základe priloženie podkladov odpovedí od špeciálneho trestného súdu, teda na čele s pánom Hrubalom, je možné konštatovať, že proces pridelovania vecí jednotlivým senátom nie je celkom náhodný a je možné ho ovplyvniť parametrami, ktoré uvádzajú technicky vyššie v posudku a hovoria, že je možné ho ovplyvniť cez modu predsedu a podpredsedu súdu. Čiže samotný pán sudca Hrubala mal tú právomoc ovplyvniť na tohto spisu. A my sme samozrejme žiadali pána sudcu hrubala, aby nám umožnil, a teraz respektíve znalcom, detálne preskúmať túto vec. Však to je mimoriadne dôležité, to rozhoduje o tom, či je náš zákonný sudca, či zloženie sa na to je zákon alebo nie. A vie, čo robil pán Hrubala? Nie. Nereagoval. Tak ja sa pýtam, čo, čo sa pán sudca Hrubala? Čo sa bojí? Prečo on tento, neumožní on tento váš posudok má? On, on, tento Áno, však má. Je, založený zá, do spisu, on o vie. Uh -huh. Však my sme ho to žiadali. A teraz si zoberte, že prídete na súdne pojednávanie. A tam je pán sudca Hrubala, ktorý strávil akurát víkend s vašou protistranou, to znamená prokurátorom zo špeciálnej pro- pánom Lipšicom. Tu sedeli spolu vedľa seba na stoličke a pritakávali si, teraz použijem ich vlastne slova, že nie sú predposratí, aby odsúdili ľudí okolo Roberta Fica. Čiže tu mu pán sudca Hrubala vlastne verejne deklaroval, že mu toho brela odsúdi. Tak ako sa môžeme my pozerať na to, že či je tento postup a tento proces zákonný alebo nie. Nech si na to urobia diváci sami názor, ale ja si myslím, že keď sa proste stretnú a sú v kolúzii tri centra silovej moci v tomto štáte, to znamená NAKA na čele s pánom Dankom, zároveň špeciálny, špeciálna prokurátor na čele s pánom Lipšicom a ešte k tomu špeciálny trestný súd na čele s pánom Hrubalom, tak ako máte vy šancu ako občania do krajiny? Keď sa na tom zhodnú, tak dokážu odsúdiť kohokoľvek za hocičo. Čiže keby som aj zrovna vymyslel lek na rakovinu, alebo ako som investoval do infraštruktúry, ktoré priniesli 1,5 miliardy eur tejto krajine, tak keď títo páni sa proste zhodnú, tak ako vy spolu na pohode, tak ste vymalovaní. Tak je vymalované. No, dobre, toto bolo pred rokom. Čo sa udialo odvtedy vo vašom prípade? aké sú ďalšie kroky, v akej fáze je tento váš prípad a čo sa deje? Aktuálne bol vlastne schválená, bola schválená novela trestného poriadku a podľa nej vlastne všetky súdy, ktoré aktívne pojednávajú, majú, mali vlastne schváliť na novo obžaloby doplnené o tzv. benefity pre spolupracujúce osoby, ale to sme si už vysvetlili, že žiadne kaocíci nie sú, ich teda nejakými spolupracujúcimi osobami, aj keď nemyslím si, že niečo spolupracujú, keďže ďalej trestný čin sa nestal. Ale teda... Teraz hovoríme o Suchobovi, áno, o Imrecem, o, samozrejme. o, samozrejme. o Makovi. Čiže pán uh, dozorujúci prokurátor Repa mal povinnosť predložiť teda uh, celý list týchto benefitov, a vysvetliť, ako vlastne títo ľudia mali prispieť nejakým odhaleniu trestnej činnosti a čím si mali zaslúžiť nejaký benefit. Opäť ja to vysvetlím divákom, aby to bolo úplne Más jasné. Sa páči. Je to presne o tom, že ten kajúcnik, ktorý vypovedá, musí usvedčovať závažnejší skutok, ako on sám spáchal pri tom, že sa zapojil do nejakej tej reťaze páchateľov a nejakým spôsobom mal by prijať vinu alebo malo by byť jasné, ako bude s ním naložené. A konkrétne, ja by som chcela možno len diváci to vedia asi tak najvýraznejšie, je to prípad Františka Imreceho. Uh, tam išlo o to, že oni mali spreneveriť, alebo si proste ponechať, alebo... Áno, je tu kauza dania, ak dovolíte, veľmi správne si to uvedli. 18 miliónov. Áno, išlo sumu 18 miliónov eur, ktorú v podstate zločenskej skupine za účasti Michal Suchoba, Rudovid Mako, Daniel Čech a Franči Imerci a plus nejakí ďalší ľudia vytvorili nejaký splet firiem, kde nezamestnali žiadnych zamestnancov a mali teda na tzv. nadmerných odpočtoch spôsobiť škodu Slovenskej republiky o výške 18 miliónov eur. Toto je celé zdokumentované, avšak títo uh, predstaviteľia z skupiny, ako som ich menoval, doteraz nie sú obžalovaní, nie sú obžalovaní zo skutku legalizácií týchto špinavých peňazí, čo je tiež forma nezákonného benefitu. A zároveň pani Imrece nám vydali iba sumu 200 tisíc eur. Takže ja sa pýtam, to tej bývalej špeciálnej prokuratúry... No, si ho postaviť Nechybal v lukratívnej časti Bratislavy a zároveň... za 1,5 milióna plus áno. minus. Áno. Takže na to tiež nejakým spôsobom viete poukazovať? Tak viete, my sme teraz v šoku z toho, že proste pán prokurátor Repa toto predloží a pán sudca Hrubala to v podstate schváli. Čiže on schválil proste tieto dohody a akceptuje ich a zároveň Máme tam aj potom tú kauzu tzv. dorovnávať platu, kde pán Imrece tvrdí, že od by sa dostať nejaký milión a milión tisíc eur a celé to teda prejedlo na dovolenkách. Pripomínam, že ako štátny úradník má národ na 25 dní dovolenky v roku. A snaží sa teda, nemá na to žiadny dôkaz, a snaží sa to podku tým, že dáva nejaké fotky so šampanským. A toto mu teda prokurátor... Za špec... Jasné, a toto mi teraz, okay. toto mu teraz akože prokurátor špec prokuratúry akceptuje, ale zároveň to akceptuje aj pán sudca tým, že akceptoval tieto be súpis týchto benefitov. Mm -hmm. Tak ja sa pýtam, kde je tá objektivita v tom konaní? Ale čo je mi okrajne dôležité teraz si uvedomiť, tak my sme samozrejme uh, toto rozporovali, nesúhlasíme uh, so schválením tej obžaloby, myslíme si, myslí, že nezákona, ešte viacej sa potvrdili naše podozrenia. A vlastne ten celý spis bol odozdaný na Najvyšší súd, ktorý má teda rozhodnúť. Lenže čo sa stalo aktuálne tento týždeň? Pán e, sudca Hrubala e, vlastne žiada, to nám poslal, e, že stanovil vlastne termíny a žiada teda od Najvyššieho súdu, aby mu do nejakého jeho zvoleného termínu rozhodol. Čiže on v podstate dáva najavo, že vôbec nezaujíma, on ako tlačí, rozhoduje. Tlačí a vytvára nezákonný nátlak na tento Najvyšší súd. Ako sudca nižšej inštancie robí nátlak na vyšší súd. Veľmi to pripomína konanie teraz medializované pána Klimenta voči ústavnému súdu. Ak dovolíte, aby som ešte rád teda povedal aj to, že um, tá obžaloba, my keď sme vlastne sa postavili ako ešte obvinení na začiatku, tak sme sformovali vlastne skoro 400 bodov, na ktorých sme vlastne vyvracali všetko, čo v tej bolo napísané. A dodnes dnes už vlastne vieme povedať, že vypovedal nejakých 33 svetkov na špeciálnom trestnom súde v Banskej Bystrici, do jedného vylúčili kompletne škodu, aj machinácie, aj legalizáciu. Čiže keď niečo ukradnúť, ne, neboli machinácie, nebol porušený zákon o tak niečo legalizovať. Plus tam máte ešte potom aj ten prípad to Amazonu, že tá štruktúra je legálna. Čiže tak je absolútne rozbitá, je dokázané, že si to pán prokurátor Repa sám vymyslel. Toto sa musí uh, nechať na súde, aby sa to celé rozhodlo, ale ja keď sa pozerám na tie, na tie články, ktoré ste si sem priniesli a, a na tú diskusiu v, na, na pohode v tom júli 2022, kde sedí uh, šéf NAKY, šéf špeciálnej prokuratúry a šéf špecializovaného trestného súdu, váš zákonný sudca. Ak sa na to teraz pozerám, musím sa to opýtať, nemôžem sa nie, uh, máte dôveru? to, že sudca Hrubala v tomto príbehu v takto vyskladanom kontexte rozhodne spravodlivo vo vašom prípade? Viete si predstaviť, že by mohol kdokoľvek mať, keď pán sudca Hrubala sedí rovno vedľa pána Lipšica a pritakáva mu, že nebude, použijem to ich slovo, predposratý, keď má súdiť teda nejakých ľudí okolo pána Fica? Však tým verejne deklaroval, že teda aj odsúdi to, čo pán Lipšic v podstate žaloval. A zároveň ja sa teraz pýtam, ja s mojim mocom máme tvoriť akúsi kulisu v tomto divadle, kde pán sudca Hrubala organizuje politický proces pre pána Lipšica a pána Matoviča? Uvidíme, ako to celé bude prebiehať. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem, že ste priniesli zo so sebou to množstvo zaujímavých dôkazov z môjho pohľadu. Verím, že aj pre divákov. A uvidíme, ako to celé dopadne. Dovidenia. Ďakujem pekne. A mojim hosťom bol dnes podnikateľ Jozef Brhel Mladší. Ďakujeme za pozornosť a vidíme sa pri ďalšej epizóde relácie Teraz takto zánkov Dovidenia.